bolo niečo medzi 500 až 1000 ľudí, ktorí vlastne prišli po pochode. Premietali sme asi zo 7 projektorov na fasády, na steny a bola z toho taká multimediálna výstava. Koľko diel bolo odprezentovaných toho 9. marca a koľko ich medzičasom narástlo? 9. marca počas tej premiéry bolo odprezentovaných cez 230 umelcov. Momentálne je na stránke, necíli sme to spočítať, počet tých umelcov, ale je tam cez 360 diel a vlastne tá stránka je v obehu iba 2 dní, čiže teraz každým dňom ako keby narastali tie veci a niektorí autori poslali aj viacero príspevkov. Akým spôsobom jednotliví umelci vyjadrili práve ten svoj občiansky postoj? Ak by sme sa bavili o ideovej stránke tých diel, tak väčšina z nich samozrejme vznikla za extrémne krátky čas, keďže tá výzva bola zverejnená.